Ahojte, zdravím vás pri ďalšom videu a dneska budem natáčať, nebudem ako natáčať hororku, ale pocity pri tom, ako sa cítim, keď kúkam hororové hry. Takže my si otvoríme ďalšie okno a zatiaľ vám to môžem strihnúť. Čo by na to? Nech sa nenudíte. Tak fajn, čaute, uvidíme sa za chvíľu. Normál. Takže púšťam hru menom Ice. Dáme hard. Rovno. Bam, čaute, Gogo, a dneska som tu. S Timom. Superpowers. Yeah, bitches. Fakt ne. Víš, teraz to zrobil atmosféru, to fakt dostal silné. Ja už teraz napríklad bojím. Keď sa pozriem na ten App Store a... Oh my god, App Store! No, na Facebooku som sa vás pýtal vždy, že akú hororovú hru mám dať. A vždycky komentáre. Tak to bolo trochu mal. To bolo. OK. Simonovi je veľmi zima na hlavu, tak si dal takto ušanku štrumovníkovskú šiapku a ideme na to. Play. Aby sme mimosne nevideli do hlavy. 23. Just wanna talk about breaking business. Already checked in for it. Kamo, tie svoje lakte zaberajú celý stôl, daj si na podstôl. Ne tam, napríklad teraz 4 hodín ráno, to bude dobré. Make a map, this place is huge. Want out. Dobre, ideme na to. Level, normál, find at least 20 money bags. Takže zberieme peniažky a musíme sa skrývať alebo utekať pred nebezpečím. Máme si ušetriť staminu a máme používať mapku, aby sme sa používali bezpečne. Ale... Pozreli sme si let's play, hej, aby sme vedeli, že o čom to približne je. Money bag, bitches! Takže musíme hľadať prachy všade podobné. Ale ja sa poviem, keď to je taký že run. Push the door to open. Hem je mapa, super, takže skúsime. Dobre, sme tu vyskúšať ten bielý tým. Počkej, čo mám stlačiť? Push the door to open. Počujete zvuky? To mám iba potlačiť cez dvere. Tam je oko na stene, ilumináti. Počkej, my teraz vidíme, že kde je. Oh shit, to je aké nepríjemné vidieť, že prosíte, tá príšerka. To je fakt nepríjemná atmosféra. Tie dvere musíme potlačiť, ja som zabudol, ja som si v tých hororových hrách, že stačí. Máme kľúčik! Ja sa lákam už fakt všetkého teraz, ja som taká nálade. Počkaj, počuješ to? Ona to má vypísať, že run, keby ste mali utekať proste. To je Jack. Oh, money bag! YouTube money! Dáme ďalší. To je ďalší. Money! Musím vám trošku tichšie, pretože nechcem zvolať stresku tej explózie. Pozri sa, dáme oko. On je nejaký chodbe s hodinami, ale beží do rohu, ujedeme. Dobre, to nejde, sme v pohode. Sme teraz na chodbu? Toto ešte na... To je pri no. Sme teraz na chodbu? Dosť blízky. A tu sme ešte neboli. Najprv mám jazyk. Co to znamená? Že to bol malierka. Maliara. That's some first tips. Dobre, money. Super, máme ďalšie. Máme štvrtinu. Určite budú peniazecké cesty, ja nepodľa mňa, že najčastejšie miesto, kam sa dávajú peniaze. No, radšej by som sa pozrel na nejaké okolo, lebo to je jedna. Neviem, kde... nejde na stole, ne, to je tak ďalej. Počuješ to tak? Mohla to tak. To je rám. Určite, ja som s tebou stavím, ale máš čo mluviť potom. Mám tu dverí. To tie nástroje sa chvejú. Ne. Poď. Počuť, to je zase... Co sa zlakla? Opäť chvost?
to bolo? Sme boli tepli? To bolo niečo, že chvastalo to za tým proste, jak Aragornov plášťov, tak povedzte. Áno, poď za tým, poď dôležité. Poď aj. Máme oko, takže máme super vlastnosti, že tie SMS. Tu sme začínali, tam nejdeme. Môžeme ísť hore alebo dole. Tak po dole. Idem dole. Uvidíme, čo nájdeme. Haciacie prístroje, to je veľmi dôležité. Haciacie prístroje odstratil oni. Pozrieme sa, kde je? Poď. Dobre. A to je... A ide dole po schodoch! Ježiši! Teraz je dole. Poď, preč! Rán! Kam? Moneybag. Pozri. Je niekde pri tom stroji. Nešiel späť susedom, to je v pohode. No, vážne, super. Kam sa na stroj? Nikam sa na stroj. Tak, teraz pozrieme. Je to moc... pohyblivé. 720. Nice. Skoro, že mám teraz super vlastnosť, že tu je obrazka. Ten to umetil. Pohode. OK, vôbec to nepresíme. Môžeme ísť sem. Keď nevieš kam, tak dáš si doprava. A nikdy nezameže. To je základ. To mi nejak došlo, že zameže by som nemal ísť. Mám pol litru. 11. 12. 13. Ten som skill. Ja, on to nedá. Run! OK. Utekám. Hore, je za mnou, je za mnou teraz. Ne, Ježiš! Poď to preč! Nech sa stane. Ježišimaria. Pán, tak mne stačilo, dúfam, že ste si to dobre šakli, ak áno, zanechajte like, ak nie, zanechajte dislike. To je bol Enrico, to bol Radiomen SK, vždy pripravený do akcie. Boom,